verím tomu, že to Tisa je slovenská rieka, kde sa vtedy ide hranica. A tak to vyzerá naozaj tá pláž, ktorá je neskutočná, piesková. Hrady a zámky sa dajú stavať. Už za to tu bombovo. Chýba tu nejaká sprcha, ale inak ako naozaj výborný pohľad, výborné miesta na opalovanie, kúpanie. Možno chýba nejaká sprcha, ale inak ako skvelé. Tečie z Ukrajiny, aj z Rumunska. Že len na pár metroch tu cez Slovensko tečie táto rieka. Tečie z Dunaja, samozrejme do Čierneho mora. Takže je 28. júl 2015. Ďaká Bohu sme prišli do tohto cieľa. Hlavný plán projektu je splnený, ba aj preskočený, ale ešte máme veľa kilometrov naspäť, takže sme síce na vrchole cieľi, ale cesta ďaleká naspäť. Stalo to za to, neľutujem tie kilometre a únavu šofersku. Samozrejme mám dobrého spolujazdca Bohuša Arafanidesa a kto vie, keď sa senka dostaneme, ale je to bomba, stalo to za to. Tešíme sa na ďalšie fotky z tohto prostredia. Takže Tisa 2015. Veľa ľudí bolo v Chorvátsku, Taliansku, ale my sme boli pri Tise, boli sme včera na Tisov. Takže takéto máme cestovateľské plány, možno minimálne ciele, ale splnené. Takže je tu aj nejaká flóra, fauna. Takže ďakujem za pozornosť a na budúce sa stretneme na nejakom peknom kopci. Tu bude určite nejaká nadmorská výška okolo 100 metrov nad morom. Šírka rieky 150 metrov. Bož, koľko šírka rieky? 150 metrov, 200, možno aj 200. Takže chýba mi tu Danko a iní plavci.